Ďakujem bardzo, pán Poremba. Pán poslanec Kukan teraz. Ďakujem pekne, pán predseda. Dnešný režim v Iráne, ktorý inštrumentalizuje násilie ako nástroj moci používaný k mučeniu svojich odporcov, treba odsúdiť a sankcionovať. Popravy a tresty smrti, poškodzovanie práv zatknutých, odsudzovanie obhajcov občianskych práv a nedodržiavanie základných dohôd o občianskych a politických právach nie sú akceptovateľné na základe nejakých štandardov. Toto všetko sa v Iráne deje v čase, keď dochádza k zmene autoritárskych režimov v arabskom svete a keď vyjadrujeme našu podporu a solidaritu s bojovníkmi za ľudské práva v tejto časti sveta. Verím, že dodržiavanie základných ľudských práv je základom normálneho fungovania každej spoločnosti, bez ohľadu na to, aká v nej prevláda viera, kultúra alebo etnikum. Verím tiež, že donekonečna nemožno tolerovať zvyšujúce sa represie voči tým, ktorí bojujú za svoje základné práva. Plne podporujem rezolúciu, ktorá bola navrhnutá. Ďakujem, pán predseda. Ja též ďakujem a předávám slovo panu Kutașovi. Mulțumesc, domnule președinte. Eu vreau să atrag astăzi atenția asupra taberei Ashraf, situată în Irak, care adăpostește 3400 de dizidenți iranieni ce trăiesc în condiții extrem de dificile. Națiunile Unite au anunțat recent că